Po bezprostrednom príchode domov pri manipulácii s batériou použijeme hygienické obrúsky. Umývanie rúk mydlom je základná a efektívna prevencia. Preto ju treba vykonať dôkladne. Umývame od prstov, dlaní až po lakte minimálne 30 sekúnd. Zameriame sa aj na medziprstie a dlane. Ochranné rúško vyberieme čistými rukami. Uchopíme zapostrané gumičky a osadíme. Dbáme na pritlačenie spevnenej časti rúška prstami v oblasti nosa smerom von, tak aby rúško tesne prilnulo a zakrylo ústa a nos. Rúško snímame uchopením za postranné gumičky. Následne vložíme do pripraveného igelitového vrecka, tesne uzavrieme a vyhodíme do koša. Iných častí rúška sa nedotýkame. Pri manipulácii s batériou použijeme hygienické obrúsky. Dioptrické okuliare dôkladne umyjeme mydlom pod tečúcou vodou. Predmety dennej potreby, najmä mobilné telefóny, hodinky a šperky, vždy dezinfikujeme. Predmety na dezinfekciu máme pripravené tak, aby sme ich mohli bez prekážok použiť. Pri odchode a príchode domov využijeme podľa možnosti schodisko. Oproti výťahu je to priestor, ktorý je dobre vetrateľný a zmývateľný. Obuv necháme pred dvermi, prekročíme prach a vstúpime do čistého priestoru. Obuv dezinfikujeme. Pri odomykaní dverí dochádza k manipulácii s kľúčami a kovovými časťami kľúčky. Preto je dôležité osvojiť si logický postup pri dezinfekcii. Následne dezinfikujeme kľúčku zvonka aj zvnútra.